A tá trojka je to? To je pán primátor a dvaja viceprimátori, oni majú 177 tisíc, takže tých 65 ľudí zarába oveľa menej ako títo traja ľudia. Rádiovská televízia 200, Kino Žriedlo 175 tisíc, no ale na dotácie pre všetky iné organizácie je to iba 11 tisíc eur. Čo sa týka investícií, čo je vlastne tá otázka, napriek tomu, že máme rovnaké vybedania, teda oproti družbe niekoľkonásobne vyšší, tak vidíme, že družba mala minimálne 1,6 milióna eur investície v poslednom období a potom vidíme, že Bardejovská Nová Ves mala 0 eur. Ahojte na káve u Mareka, dnešným mojim hostom je Jakub Boruk. Vítaj, Jakub. Ďakujem za pozvanie. Jakub, koľko máš rokov? 23. 23? A to už robíš v politike? Áno. Vlastne ja už som začal, keď som mal 16 rokov v mládežníckom parlamente. A myslím si, že mám dostatočné skúsenosti aj zo samosprávu. Možno na začiatku to bolo pre mňa ťažšie sa presadiť, ale myslím si, že som ukázal, že mám tie schopnosti a aj skúsenosti. Pretože ja sa stretávam s tým, že prevažný názor ľudí spočíva v tom, že by to mal byť človek, ktorý už má viac rokov, je vyzretejší, má skúsenosti, tak predpokladám, že aj ty sa stretávaš s tým občas, že ti ľudia dávajú pocitovať, že no, neberieme ťa až tak úplne vážne. Ale to je nie dnešná téma a ja pevne verím, že sa s tým vysporiadaš. Ešte mám také tematické tričko, rád mám tematické trička, nejaké je to konkurenčné. Ty si z Bardejovskej NFC a toto je Bardejovská zábava z minulého roku. Futbalový turnaj, výborná akcia. A je Bardejov kultúrne mesto? Nie. Prečo nie je Bardejov kultúrne mesto? Ono, mesto, ako spoločenstvo ľudí je kultúrne a je plné kultúry, ale samospráva, teda mesto Bardejov, nie je kultúrne. A mali by sme to zmeniť, aby to korešpondovala tá samospráva s tým, ako Bardejov vnímame my. A teda súvisí to najmä s dotáciami, ktoré dávame na nezriadovanú kultúru. Vidíme, že na Poľsko-Slovenský dom dávame 250 tisíc eur na Jarmok a na všetky iné podujatia dávame 215, Bardejovská televízia 200, Kino Žriedlo 175 tisíc, no ale na dotácie pre všetky iné organizácie je to iba 11 tisíc eur. Čiže to sú také malé organizácie, ktoré robia nejakú takú mravenčiu prácu tu na Bardejov a okolí a my ich chceme podporiť a podporujeme ich iba 11 tisícami. Týchto 11 tisíc rozdeľujeme dvakrát do roka, teda ešte dokonca to musíme predeliť. To je tých 11 tisíc, ale dvakrát rozdeľujeme. A teda minulý rok sa nám podarilo túto dotáciu vďaka teda najmä nášmu klubu zvýšiť na viac ako 20 tisíc eur, teda mali sme dvojnásobený rozpočet a vďaka tomu sa dalo napríklad podporiť spevácky zbor Svätého Serafína, teda ktorý je pravoslavný zbor, Slnovrat, organové dni Grešaka, okresnú knižnicu, Uniu žien Slovenska. Aby si všetko nemenoval, koľko tých organizácií je? Je ich naozaj veľa, od zahradkárov, ktorí robili nejaké akcie cez folklórny súbor Čerhočan, až po naozaj mladých ľudí. 10, 20, 30? Bolo to iba v jednom pol roku, lebo dávame to dvakrát, v jednom pol roku prišlo, mám to tu presne, teda bolo podporených, lebo tých žiadostí bolo 30. Ale podporili sme, teda naša komisia sa rozhodla podporiť 23 projektov. 23, to je celkom slušné, to už sa dá taká kultúra, také podhúbie vytvárať tu na Bardejove. Ale určite by sme mali nezaspať na tých 20 tisícoch, pretože napríklad teraz sa diskutuje Fond na podporu umenia, čo je takým ekvivalentom celoslovenským našej komisie. Ten má 20 miliónov eur. A to vychádza pri 5 miliónov obyvateľov tak 3,7 eur na jedného človeka. Čo by v prípade Bardejova, keby sme chceli byť rovnako ako taký štedrý ako Fond na podporu umenia, je to 118 tisíc eur. Čo je asi veľmi nereálne aktuálne, ale mali by sme sa snažiť to zvyšovať, lebo aktuálne máme iba 0,34 centa na jedného obyvateľa na všetku nezávislú, teda nezriadovanú kultúru Bardejova. Ja si osobne myslím, že kultúra si zaslúži vyššiu pozornosť, a hlavne kvôli tomu, že keď ľudia sa stretávajú s kultúrou, potom aj k sebe sú možno takí ústretovejší a sú to iné asi debaty ako v takom menej podnetom prostredí. Ja ťa poznám ako veľmi predstaviteľného poslanca, nielen za svoju obvodu, ale všeobecnosti. Veľa času venuješ poslaneckej práci? Určite. Napríklad keď som predseda kultúrnej komisie, tam pripravujem všetky materiály a keď som okrem toho ešte aj zastupcom svojho volebného obvodu, Bardejovská Nová Ves, tak tam naozaj tej práce je stále veľa, od rána od 7.
do neskorých nočných hodín ľudia naozaj sa obracajú s rôznymi problémami, na čo majú samozrejme právo. Takže čo robíš s tými všetkými peniazmi, ktoré určite v obrovskom množstve zarábáš za svoju poslaneckú činnosť? Koľko to je asi tak plus minus tak, na mesiac? Tí poslanci majú rôzne odmeny, ja mám konkrétne 140 eur na mesiac. 140 eur za mesiac, to ani nie je asi za mesiac, to je asi za zastupiteľstvo. Za mesiac. To je vlastne aj za komisiu, aj za zastupiteľstvo, to je vlastne maximum, čo vlastne dostáva poslanec u nás partiu. Niektorí dostávajú dokonca ešte menej. To iba možno na... Na dodatok, že by si ľudia nemysleli, že za to si kúpiš nové auto, alebo spravíš si luxusnú dovolenku. Určite nie. To skôr pokrie tie náklady poslanecké, možno ani to niečo. No a čo sa týka takých nákladov celkové, ako rozpočtu mesta, na, možno na ľudí, ktorí sa podielajú na nejakom schvaľovacom mechanizme, nariadenie mesta a tak ďalej. Teda my máme tých 8 komisí a tam sú vlastne okrem poslancov aj členovia neposlanci a oni spolu s nami, teda to je, majú 111 tisíc eur. Koľko tých ľudí je? Tých ľudí je 65, takže 65 volených zastupcov zarába 111 tisíc eur. Na rok. A trojka je to? To je pán primátor a dvaja viceprimátori, oni majú 177 tisíc. Takže tých 65 ľudí zarába oveľa menej ako títo traja ľudia, teda asi najviac predpokladáme, že má primátor mesta, čo je normálne. Ale je to veľký nepomer, lebo tých 65 ľudí naozaj pracuje, ja si dovolím povedať tvrdo, a rovnako sa snažia zlepšovať veci v meste. Takže... A možno ešte na obhajobu tej trojice by som povedal to, že ich zodpovednosť je o niečo väčšia, ja by som povedal, že o dosť väčšia ako tých zvyšných, ale je to naozaj, ako si povedal, dosť veľký nepomer. Je to nepomer, určite keď sa ľudia pýtajú, že koľko zarábajú poslanci, tak zarábajú fakt, že pár eur, tak mali by sa pýtať, koľko zarába aj primátor a viceprimátor. Ďakujem. Skúsme sa pozrieť na mesto a investície mesta do jednotlivých častí. Vidíš nejaké úskalia alebo nejaké možno nespravodlivosti, alebo ako je to vlastne s tým, že ako sa podieľajú jednotlivé mestské časti na daniach a zároveň aké dostávajú investície zo strany mesta? No ja som poprosil mestský úrad o spracovanie také analýzy, koľko platíme daní. A vidíme, teda určite vidíte na obrázku, že Bardejovská Nová Ves má rovnako také vysoké dane ako Vimbark, ale teda Dlhá Luka má napríklad tých 53 tisíc v roku 2021. V poslednom roku, v tom roku 2023, Nová Ves mala 80 tisíc eur a Vimbark 84, teda výber daní bol v tejto výške. Dlhá Luka 54, Družba 39 tisíc eur. Čo sa týka investícií, čo je vlastne tá otázka, napriek tomu, že máme rovnaké výber dania, teda oproti Družbe niekoľkonásobne vyšší, tak vidíme, že Družba mala minimálne 1,6 milióna eur investície v poslednom období, Obrancov mieru 799 tisíc, Vimbark 639, tie sumy môžu byť ešte vyššie, keďže vieme, že tie projekty častokrát majú vyššie rozpočty, čo doskonujeme tie peniaze. A potom vidíme, že Bardejovská Nová Ves mala 0 eur. Teda ja si myslím, že je úplne legitimné žiadať peniaze na investície aj v Bardejovskej Novej Vsi. Čiže v podstate ty iba poukazuješ na to, aby tie peniaze boli spravodlivejšie prerozdelené, že nehovoríš o tom, že by niektoré časti nemali dostať, iné by mali zostať zase viac. Skôr chceš povedať, že sú miesta v Bardejove, ktoré sú ako keby vyškrtnuté z mapy mesta a zaslúžili by si väčšiu pozornosť. Určite. A teda ja nehovorím, že Vimbark alebo Dlhá Luka si nezaslúži peniaze, ale teda hovorím, že aj Bardejovská Nová Ves parkuje. Ďakujem pekne. A dnešným mojím hostom bol Jakub Boru a ja mu týmto chcem poďakovať za dnešnú návštevu. Ešte možno posledná vec. Vždycky tu zvykneme povedať rubriku na záver. Jakub, skús. Je to pozitívna rubrika, takže nič také negatívne. Určite veľká vďaka všetkým ľuďom Bardejovskej Novej Vsi, ktorí napriek tomu, že ten rozpočet je takmer žiadny pre Novú Ves, tak sa snažia zlepšovať ten život Bardejovskej Novej Vsi, ale aj všetkým ľuďom v kultúre, ktorí napriek malým peniazom, ktoré do kultúry idú, tak robia tú kultúru Bardejove veľkú, či už je to Bašta, ale aj všetky občianske združenia, ktorých je veľmi, veľmi veľa a im patrí veľké ďakujem. Rozprávaš možno ešte rýchlejšie ako ja, Jakub, a to je už čo povedať. Ja by som chcel povedať, že chcem poďakovať všetkým Bardejovčanom, nielen tí, ktorí boli spomenutí. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalší diel. Ďakujem.